Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Začínam novú podsériu o programovaní pre deti v prostredí hry Robomisia. Najskôr si prečítame rady. Je ich 10. Modré tlačítka so šípkou označujú doporučenú úlohu. My nepôjdeme týmto smerom, vyriešime úplne všetky úlohy. Kliknutím na toto tlačítko rozbalíme menu a tam nájdeme prehľad úloh, ktorý budeme používať. Za každú vyriešenú úlohu dostávame kredity. Ak ich máme dostatok, vidíme, že ich treba 100, postupujeme do ďalšieho levelu. Kliknutím na otáznik sa objavia tie napovedy, tá pomoc, a keď ten otáznik bude oranžový, to znamená, že budú pripravené nové, ešte neprečítané nápovedy. Keď niečo nebude fungovať podľa tvojich predstav, môžeme napísať tvorcom programu. Môžeme sa zaregistrovať, môžeme využiť aj účet, ktorý máme na Google alebo na Facebooku. A našim úlohom je preletieť raketkou až na tú modrú čiaru. Máme tu prekážky, asteroid, to je tá veľká skala. Keď do nej raketka, alebo keď do neho, do toho asteroidu raketka narazí, tak sa rozbije. Rozbije sa aj pri narazení do meteoroidu. Takže asteroid, to je tá veľká skala, a meteoroid, to je tá malá skala. Túto malú skalu však môžeme zničiť strelou. Niekedy máme počet tých strel obmedzený. No a po ceste zbierame diamanty. Chodíme smerom dopredu a doprava a doľava, ale šikmo dopredu, šikmo doľava. To znamená, nejdeme pri slažení tohto tlačítka na toto poličko, ale takto šikmo, čím narazíme do toho meteoroidu. Takto vyzerá zrážka. Pôjdeme dopredu, šikmo doprava a ešte musíme zobrať ten diamant, tak šikmo doľava. Hra je poháňaná umelou inteligenciou, vďaka ktorej sa hra prispôsobuje tvojim schopnostiam. My tú umelú inteligenciu nevyužijeme, ako som povedal, prejdeme si všetky úlohy. Tu máme tím, ktorý túto aplikáciu na fakulte informatiky Masarykovej univerzity vyvíja. Môžeme sa dať do práce. Tri kroky vpred. To bude úplne ľahké. Jednoducho tri kroky vpred. Začína to ľahko, ale postupne sa to sťažuje. Otáznik je oranžový. Takže máme 4 nové nápovedy. Toto sú príkazy na ovládanie raketky. Príkazy môžeš používať opakovane, ako sme videli. Použil som trikrát príkaz vpred. Tu skladáme ten svoj program. Bloky majú tie zobáčiky, vďaka ktorým ich do seba napojíš. Musí to byť tak umiestnené, aby tam neboli žiadne medzery. A raketka bude vykonávať iba príkazy zapojené pod štart. Keď to dám niekde mimo, tak to nebude fungovať. A program spustíme kliknutím na toto tlačítko. Môžeme to používať opakovane. Príkaz pre let o jedno poličko vpred. No a môžeme si to spustiť. A prvá úloha je splnená. Odporúčajú ju nám level doľava a doprava. To je tá umelá inteligencia. Ale my pôjdeme cez prehľad úloh a nepôjdeme až na tento level, tuším, taký nám odporúčal, a pôjdeme to pekne porade. Na úvod to bude veľmi ľahké, ale postupne sa to bude sťažovať. Je čas rozlúčiť sa. Bolo to majte sa.